To je video o tom, ako máme neskutočne výbornú izbu, takže nevybalené veci, myšľovať. Nevybalené veci, moje. Notebook môj hraje. Neskutočná telka, hej. Pozri tu, Kajsajt Aktivitamen. Hej. Tu je čo, také kocky a náš kľúč, veľmi dôležitý. Pozri, náš kľúč je aj od tejto, čo to je, skriňa, jak sa to povie? Closet. Naše decka sa môžu schovať, táto ide na jakom internáte, toto všetko a... Ja bože, všetko už tu je dopredu. Toto svetu mi nedali pozor, aj toto. Ja som toto tu nedal, absolútne nie, pozrite sa sem. Hair and body shampoo, motherfucker bitch. Výborné. No, toto asi nie. No. Aj smete máme vlastne, dokonca sú tu nejaké vešiaky. No? Čo? Bum, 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 bum. Dobre. Mali by sme sa asi vybaviť. Hej, poď. Takže gazdovská vína. Počuj, od tebe nesol jednu vínu, nie gazdovskú. Či nespíš to gazdovskú. A mám tu vlastnú skrinku. Tam bude hovadím. Bohužiaľ, máme tu iba len telku, žiaden satelit, žiaden internet. Toto je takzvaná moderná civilizácia. Čo?